Veľmi obľúbenou témou pri našich dlhodobých testoch je, ako sa s vozidlom, alebo teda vo vozidle manipuluje s invalidným vozíkom a ako sa nastupuje pre takých ľudí, ktorí majú ťažšie zdravotné problémy. Treba ale poznamenať na začiatok, že pre každého človeka je to individuálne, každý človek má iné zdravotné komplikácie, preto vždy hovorím, treba ísť tomu dealerovi alebo predajcovi aut, sadnúť si a vyskúšať to. Ideme sa pozrieme sa na to, ako sa tu manipuluje s invalidným vozíkom. Ja tu mám bedničku, ktorá sa tam zmestí. Musím poznamenať, že batožinový priestor má necelých 530 litrov, čiže je viac než dosť veľký na invalidný vozík. Je tu štandardný invalidný vozík, dedov vozík. Na neho by sa zmestil ešte jeden. Tuto chytím, dám dole, vozík je vonku, zase rozkladať ho asi nemusím, zase tuto takto chytím. Jednoduché, nie je to nič zložité, ťažké, každý chlap zvládne, aj žena. Zasuniem donútra. Je tam vozík, na to by sa zmestilo ešte plno batožiny, plno vozíku, netreba sklapať sedadla, jednoducho ho tam dám, vyťahnem, že toto auto si myslím, že je viac než dosť vhodné pre ľudí, ktorí majú nejaké zdravotné komplikácie. Dá sa tam dať invalidný vozík. Aj kočík sa tam dá dať, veľký kočík. Čiže je to super. Čo sa týka pohonu LPG, lebo toto auto je na LPG, to si povieme ďalej. Poďme sa pozrieť na to, ako sa nastupuje na predné sedadlá. Napodobním deda, ako dedo nastupoval. Bohužiaľ, dedo už v testoch nebude môcť byť, takže budem musieť napodobňovať alebo zoženieme niekoho iného, kto nám to bude ukazovať. Čiže sadnem si, vidieť, že hlavu už nedá, moja výška je 176 cm, ale takto, jak dedo do boku. S pomocou museli sme mu pomáhať. Dozadu sa posuň ako zadok, skloníme mne nohy, takto sadnem. Nevyžaduje to nejaký úkon, sedačka je ešte trošku dosť vpredu, kebyže ho mám vzadu, je to jednoduchšie na tie nohy. Sedím, spriamene, vystreté, mám tú opierku, viem sa oprieť, viem takto pozerať, keď tak kloniť hlavou, pokiaľ by mal niekto seknuté. Myslím si, nie je to na najlepšej úrovni, ale je to na dobrej úrovni. Idem vystúpiť, čiže tu by zase trebalo pomôcť trošku, ako keby s nohami jemne zakročiť, trošku sa vyťahnúť, zase s hlavou neprejdem, treba tú hlavu takto nakloniť. No a ten výrez je dobrý, posunúť a poprípade, pokiaľ by niekto nemohol chodiť na nohy, už sa ho tu chytí a dá takto na vozík, ja sa v podstate vyťahnem a som vonku. Poďme ale dozadu. Ideme to vyskúšať, to isté aj dozadu. Dvere sa otvárajú do skoro 90 stupňového uhla, čiže je to dobré aj pre nejakú manipuláciu s detskou sedačkou, s dieťaťom, kde ten výrez je trošku kratší, ale viem tu takto dvihnúť dieťa, dať ho do sedačky, ukotviť do kočíku, čiže OK. Pokiaľ ide o ľudí so zdravotným problémom, dopredu sa nastupuje lepšie, ja si tu takto sadnem, vidieť, že zase tú hlavu neviem nejako dať, musím takto ju nakloniť, už som tu, len tu je väčší problém s nohami. Tu treba sa posunúť viac dozadu, výraznejšie zakloniť nohy, čo už by bol problém. Ja som bol na vozíku tiež v 18, keď som havaroval na motorke, takže viem, o čo sa jedná. No a už keď si tu sadnem, OK, sedenie je tu príjemné, sedačka je trošku viac vzadu, kebyže si ju dám dopredu, tak v pohode viem si dať nohy pekne pod sedadlo. Čiže sedenie nie je až také na chrbticu spriamené, tak ako vpredu, ale myslím si, že aj na tie zdravotné posunutia, aj kebyže mám seknuté, je to dobré. Ako plus je tu takýto stolíček, čiže viem sa tu nejako občerstviť, dať si pite, poprípade niekomu nejaký tablet, aby sa tu hral. Ideme ešte vystúpiť, zase musím sa až skoro do polky sedačky so zadkom posunúť, zakloniť nohy, je to také už náročnejšie, dať hlavu, no a už som vonku. Pokiaľ by niekto bože nevie chodiť a fakt by odkazaný na invalidný vozík a trebalo by toho človeka chytiť a dať
na ten vozík pod pazuchy ho chytiť, vtedy odporúčam nastupovať iba dopredu, pretože dozadu viem ako s dedom, bolo by to komplikované. A vždy je to o tom, treba ísť tomu predajcovi aut, treba to skúsiť a vtedy sa rozhodnúť, či je to vhodné alebo nie. Každý má inú stavbu tela, iné komplikácie. Ale čo sa týka nastupovania na dobrej úrovni, čo sa týka manipulácie s invalidným vozíkom alebo s kočikom a batožinového priestoru, super. Poďme si ešte povedať niečo o nákladoch na prevádzku tohto vozidla. Dacia Logan LPG sa predáva na Slovensku iba so splyňovačom, alebo teda pohonom na LPG, čo znamená, že ja mám nižšie náklady na prevádzku, pretože tankujem pri dnešných cenách 1,52 za liter benzínu, tankujem za od 72 do 77 centov, som tento týždeň tankoval LPGčko, čo 100 km aj vyjde na nejakých 5,50, čo je zanedbateľná cena, alebo teda výrazne nižšia ako za benzín. Spotreba s týmto autom na LPG je od 7,5 pri tej kultivovanej jazde a pri ponáhľacej, keď som jazdil, že ak taxikár alebo doručovateľ, 9,5 litra. Čo sa týka rozdielu, keď jazdím na benzín alebo LPG, tak ten motor má o 10 koní vyšší výkon na LPG a o 20 Nm vyšší krúťací moment pri jazde na LPG, kde to znamená, že na LPGčko sa s tým autom jazdí ešte lepšie ako na benzín, čo je výhoda. Je tu štandardná benzínová palivová nádrž plus LPG nádrž na miesto rezervy, čiže ja dokážem z autom nejakých 1300 km na obidve nádrže spraviť. Takže myslím si, že LPG, ja by som do toho určite išiel, a to z toho dôvodu ešte raz to poviem, pri dnešných extrémnych cenách benzínu je s týmto autom radosť tankovať, pretože tankoval som za 20 eur, keď som mal absolútne prázdnu nádrž na LPG a ukázal mi palubný počítač za 20 eur dojazd 360 km. Čo si myslím, že ísť niekde z Bratislavy do Tatier za 20 eur a ešte mi ostanú nejaké kilometre dojazd na LPG, je veľmi nízky náklad. Nesmiem ešte zabudnúť, v aute sú zabudované stretávacie full LED svetlomety, čiže to vozidlo zvyšuje bezpečnosť pri jazde v noci, ale ďalkové svetlomety už sú na žiarovku. To je všetko k tomuto testu. Som rád, že si nás sledoval. Správaj sa zodpovedne, správaj sa na cestách bezpečne, buď ohľaduplný. Pokiaľ budeš mať akékoľvek otázky, kľudne mi napíš na surovi@spiatočka.sk alebo keď ma stretneš na ulici, kľudne ma oslov, pokecame. A pokiaľ hľadáš auto, dostupné auto a máte v rodine alebo máš nejaké problémy, zdravotné komplikácie, dieťa, potrebuješ kočík prevez, myslím si, že toto za tie peniaze je správna voľba. Ďakujem, že si ma sledoval, no a vidíme sa pri ďalšom teste. Čau, čau.